85-ročnú dôchodkyňu, ktorá prechádzala cez priechod prechodcov, zrazilo osobné auto. Nehoda sa stala včera večera na Chrenovej v Nitre. V blízkosti zrážky boli náhodne dobrovoľníci z pohotovostného pátracieho tímu. Pri sebe mali aj záchranársky batoh a tak už za pár sekúnd pomáhali zranenej žene. Nehoda sa stala na tomto priechode prechodcov. 85-ročná dôchodkyňa prechádzala z jednej strany na druhú. Vonku bola už tmá, pršalo. 45-ročný vodič do ženy vrazil. Vodič vozidla Mercedes pravdepodobne nedal prednosť chodkyni, ktorá prechádzala po priechode prechodcov. Mimo kamery nám vodič povedal, že si ženu nevšimol. Zranená pani krvácala a ležala na zemi. Už zakrátko k nej pribehli aj dobrovoľníci z pohotovostného pátracieho tímu. Akurát sme vychádzali z pumpy, prechádzali sme, videli sme, že pani leží na zemi. Vo vozidle mali aj záchranársky batoh. Nezaváhali a hneď pomáhali. Poskytli sme jej prvú pomoc, lebo mala masívne krvácanie, tak sme ho pomohli zastaviť. Zafixovali sme jej vlastne krk a čakali sme na príchod RZPčky. Stále sme zisťovali v podstate jej životné funkcie a komunikovali s ňou, upokojovali. Zranenú ženu už zakrátko prevzali do rúk záchranári. Keď videli, ako jej muži dokázali poskytnúť prvú pomoc, odchádzali so slovami: "Ďakujeme, chalani." Rýchlou reakciou pomohli pri záchrane života. Zranená žena skončila v nemocnici. Presné okolnosti tejto zrážky polícia vyšetruje. Dýchová skúška na alkohol u vodiča ako aj u chodkyne bola s negatívnym výsledkom. Diana Pavlisová, televízia JOJ.